ľudia, čaute, dneska si dáme reakciu. Dali by sme si, neviem, asi čo tu je? Slúkam. 38 na biało. Czuję bezpieczu, Margo. Ja se bojím, že mě porazíš. Ty się bojíš? Ja to se boję. Ja, tak ideme toto. Na Vinted všetko Tam nič. a zarábaj znova. Ťažko zarábať peniaze? Tak Počkajte ľudia. OK. čo môže podporiť nehrateľnosť. A presne preto tu prichádza technológia DLSS. Pri aktivovaní tejto technológie, teda DLSS 2, s technológiou Super Resolution sa obraz z hry upscaluje z vyššieho rozlišenia a tým pádom veľmi zvýši FPS a hrateľnosť bez straty kvality. Po aktivovaní DLSS 3 sa spustí funkcia Frame Generation, ktorá cez AIčko generuje medzisnímky a znova tým zvyšuje hrateľnosť hry. A nakoniec sa aktivuje DLSS 3. Takže funkciu, ktorá ešte úplne doladí ray tracing a celkový vizuál, aby tá hra vyzerala úplne najlepšie. Momentálne DLSS 3.5 podporuje napríklad hra Cyberpunk 2077 alebo Alan Wake 2. A to všetko vďaka Asusu a ďakujem za sponzorovanie tohto videa. GeForce RTX si ja kúpim. Takže keďže ja neviem, že ako sa zarábajú peniaze, môj bože, to je tak pekné. OK, už by toto nejak nakoniec malo byť. Dobre, OK, prečo to mám nastavené na jednička? OK, tak ja si tu trošku premením nastavenia. Tak to ako ešte dobre viete, ja neviem, ako sa zarábajú peniaze na Forze. To znamená, že na to, aby som toto auto získal, tak som si musel od niekoho požičať účet. A ako prvé mal účet požičať jeden môj americký kamarát, ktorý sa volá Erik. Ale keďže on zo Spojených štátov a ja som z Európy, proste na mne išlo sa nalogovať do jeho Microsoft účtu. Takže to sa mi nepodarilo, takže som musel napísať na storku, že jo, WhatsApp, toto má Forzu účet, ktorá má proste RS7. A nakoniec sa mi ozval jeden typek, ktorý sa volá Jakub, zdravím ťa do videa, zachránil si mi život, pretože momentálne tu mám, ako si už iste môžete všimnúť, moju RS7, ktorá je nemalo A7, pretože na RS7 trošku nebol budget, no A7 je moje prvá auto, ktoré som si kedy kúpil, takže don't blame me. Môj bože, hej, toto tu auto, neviem, či je vôbec naplnené alebo nie, ale každopádne, keď sa takto pozriem na toto auto, tak toto tu je momentálne všetko, že čo na tomto aute je moment. Ja sa idem pozrieť áno na tuning, pretože typek Jakub, ktorý mi požičal tento účet, tak mi povolil tuniť toto auto, alebo aspoň nejakým spôsobom si navoliť dizajn. Každopádne môj americký kamarát Erik, keď sa pozrie na toto video, tak musí byť veľmi smutný, pretože on sa extrémne tešil na to, aby on požičal svoj úžasný účet
kde mám viac ako 30 miliónov coinov. A tak som sa rozhodol, že aj skrz to, že mi momentálne požičal účet Jakub, tak som sa rozhodol, že na Erika z Ameriky nechcem zabudnúť a preto za každých 100 lajkov, ktoré dáte na toto video, mu kúpim v Amerike jednu zmrzlinu, keď tam pôjdem, jo. Takže keď tu bude 2000 lajkov, tak mu musím kúpiť 20 zmrzlín, jo, asi tak. Teraz som si asi vykopal hrob, ľudia. Každopádne, teraz som si tu hodil tuning a ešte sa idem mrknúť na, kde sa môžem pozrieť na dizajny. O môj bože, no tak toto je super, hej. Aké auto, alebo aká verzia sa najviac podobá na to moje? To sa to hrozne lesne, hej. Táto tu modrá, hej, mám si dať takýto modrý vinyl na moje auto? To je neuveriteľné, nie, radšej to nebudem robiť, to nebude dobré. To je proste ono. Tak to teraz vyzerá extrémne drsne, wow. Tak fajn, a momentálne s týmto autom idem urobiť niekoľko challenge. Takže môj prvý challenge, ktorý tu mám, je dosiahnuť 400 km za hodinu. O môj bože, toto auto je teraz extrémne rýchle s týmto minulom, čo som tu dal. Takže momentálne sa ideme pozrieť na diaľnicu, ktorá je tu na takto, a skúsim s týmto autom nejakým spôsobom získať 400 km za hodinu rekord. Neviem, či sa mi to podarí, akože s týmto autom by to v realite nemalo byť možné. Toto auto nie je robené na to, aby dosiahlo 400 km za hodinu. Tuším, nejakému typkovi sa na RSO modele podarilo získať alebo dosiahnuť 360 km za hodinu, ale 400 neviem, či by bolo možné. Hej, ale toto auto, to je až moc výkonné. Hej, ja neviem, či s takýmto autom ja vôbec budem môcť normálne jazdiť, pretože ten tuning, čo dal akože predtým ten typek, z nejakého dôvodu to asi tam dal ten typek, aby toto auto bolo plnoriaditeľné, pretože teraz musím byť veľmi opatrený na to. OK, teraz je tu asi veľmi skratky, lebo tu je takto zatačka, takže pekne mi to vyšlo. OK, už teraz len na okreske som dal 300 km za hodinu. Uvidíme, čo toto auto urobí na diaľnici. OK, tu som mal vystačiť, tak? Takže to nevadí. Je mimo fyzikálne zákony s takýmto výkonom. OK, volám takto preletím. Bajbák. A momentálne tu mám diaľnicu. A čo teraz idem urobiť je to, že si tu auto takto zastavím. A teraz, prosím vás pekne, ideme urobiť launch control. To znamená, že idem odstrojť svoje auto čo najviac dopredu, aby získal čo najvyššiu rýchlosť. Počkaj, som správne nasmerovaný. Nie, počkaj, idem preč. Ja by som sa mal dať do ktorej smeru asi takto nejak. OK, asi tak. OK, takto. Krása. Momentálne si ideme prepnúť takto pohľad, alebo OK, ešte nie. A dáme urobíme build-up, toto môžem robiť aj pol hodinu, pretože to je hra, to sa nič nepokazí, OK. A ideme. OK, no tak toto dalo na jedničke stovku, tak toto bude brutness. Tak, fajn, a teraz ideme dosiahnuť 400 km za hodinu. Dokáže to toto auto? Dobre, OK, potrebujeme sa vyhýbať NPCčkám, ktoré tu sú. OK, mám 390 km za hodinu, už len 10 km za hodinu, dáme to, OK, auto, ne. Dobre, ešte, kámo, to je jak naschvál, kámo, ale nič sa mi nestane, nič sa nedieje, brácho, akože ideme ďalej. Máme znova 330 km za hodinu, poďme, dáme tu 400, brácho, poďme, 380, 390, tu dáme 400, dáme 400, OK, a teraz ešte maximálka, aká to je, 410, 415, čo najviac dokáže moje auto zvládnuť, OK. Šmíkam úplne. OK, prepnúť si pohľad. OK, 430 km za hodinu. 429, 430, poďme, ešte, trošku, 430, I want 430. Nemá toto auto, oh môj bože, ale toto je rýchlosť jak telo, hej. Priletil. Takúto rýchlosťou išiel na verejnej diaľnici asi len ten český milionár, teraz je vypadného. Tu by som bol instantne mŕtvy. 400 km za hodinu a zrazu bum, to je instant death, toto extrém. A tu mám aktuálne chytičky, ktoré dokážu takto predriftovať krásne. OK, nebudem ničiť verejný prostriedok a momentálne ideme na tento kruhový objazd, pretože sa ideme dostať na ďalší challenge, kde chcem toto auto vyskúšať a to sú driftíky. Audi RS7 je rovnaká ako moja A7, je bočovka. Čo mi trošku Zvedavý, ako mi pôjdu drifty. nie väčšinou dobre driftuje, akože dá sa, ale potrebujeme na to extrém veľký výkon a ten vyberá miesta. Takže ideme zistiť, či je na to ten kruhový objazd, kde som ja driftoval minulého videu na to prispôsobený. Toto auto je ale extrém rýchle. Čo sa stane, keď teraz dám ručku? No áno, zabijem sa. Ale pozri sa, vyrovnám to nejak. Dá sa toto vôbec zvládnuť, že viete, že tak je ručka, to si vyrovná to. OK, a typek ma predbehol splošen. OK, ľudia, do tej doby, čo sa ešte dostane na ten kruhový objazd, tak vám chcem oznámiť, že 31.8. na mojom hlavnom kanáli vyjde nová animácia. Bude to animácia veľmi špeciálna a už mám dokončenú. Dneska akurát tento deň už len dokončujem nejaké akože audio veci, ale úplne v podstate už je celá dokončená. Takže každý si zapíšte 31.8., pretože vtedy akurát tá animácia vyjde a bol by som veľmi rád, keby ste tam prišli a urobili tam nejaké halo a chcem, aby tam bolo minimálne nejakých 2000 divákov, samozrejme.
úplne rovnako, jak... Môj Bože, znal ten Jeep, bracho! Niekto vymáš tie Jeepy z tejto hry, vám hovorím, pretože ja to reálne dávam. Ja som mal taký krásny driftík akurát nastavený, nakoniec nič, OK, dobre, už to len potrebujem nejak vyrovnať. Nie, áno, prvýkrát sa mi to skoro podarilo a teraz sa mi to už nepodarí nikdy. Poďme, áno, takto krása, pekne som si naskočil, dobre, OK, a teraz už to potrebujem urovnávať nejakým spôsobom, OK, výkon, dobre, už sme za chvíľu tam, hej, toto už nie je šanca, že by som nejakým spôsobom pokašľal, OK, máme jedno kolečko, dobre, máme, už na to potrebujeme udržiavať, OK, pekne to udržiavame, OK, ideme na druhé kolečko, a my dáme druhé kolečko, Audi RS7, OK, auto má teda vyzabravé, OK, ale dali sme jedno a celé kolečko, úplne bez chyby, čo ti dáva, bracho, toto je brutálne extrém, ale OK, ale teraz celkom ideme, pozerať, môj Bože, teraz ani nemusím krútiť volantom, ja som tak nastavený, že mám len plyn a idem, môj Bože, ale teraz som to dokašľal, dobre, fajn, takže OK, takže vyšťala to s týmto autom dá, ale veľmi na to nedá, takže to je veľmi dobre, takže to som veľmi rád, takže ono, neviem, že toto auto niekedy ako kúpim, čo ja som mal pravdepodobne, lebo nebude to rozdiel od mojej A7, ktorú už momentálne mám. Mundring, kupujte Mundring. Minulý diel Forzy, tak viete, že som vyšiel sem úplne na tento vrchol. Teda neviem, že... Kupujte Mundring. Toto auto skúsim offroad a môj offroad vyzerá asi takto nejak. Samozrejme dám si automatickú prevodovku, pretože toto nemienim robiť všetko manuálne. Tak, a momentálne môj cieľ nenaraziť do žiadneho stromu. OK, tak to mi celkom pomohlo, tak fajn, tak ideme ďalej. Hej, toto bude perfektne, to auto tak dobre vyzerá, a v prírode ono, povedzte mi miesto, kde toto auto nedobre vyzerá. No nikde, pozrite sa, kam idem, či už cez pole, či už cez doly, či už cez všetko možné, pretože toto auto vyzerá stále dobre, a potrebujem sa trošku nasmerovať, jen 230 km za hodinu cez pole, môj Bože, teraz nič nevidím. Jak to vyzerá stade? Hej, toto si neviem predstaviť, že by som takto proste letel v realite, by som proste nič nevidel, wow! Keby som mal to zriešiť, tak by to bolo veľmi otrávne, ale vyzerá to tak, že som to v poriadku, zatiaľ sa vyhýbame všetkým veľkým stromom. Prerilujeme všetky polia, môj Bože, hej, ešte nás čaká neuveriteľná cesta tam, ale snad nenarazíme na žiadny strom a môžeme sa vypínknuť a využiť našu 300 km rýchlosť na to, aby sme vyšli túto gigantickú horu. Damn, toto je instantná smrť. Jeden jediný strom, ktorý mi v tom zabránil. Moje auto už je celkom špinavé, ale to mi je jedno. Tým, že to je štvorkolka, ale proste aj na teréne nie je vôbec žiadny problém, aby som vyťahol nejakú veľkú rýchlosť. OK, teraz som dostal švindlo, že ma odpinkol strom, áno, úplne krásne. Neradi ľudia, ešte máme nejakú rozbiehaciu zónu, potom je nám veľmi dôležité, aby tam pri tej hore nebolo nič OK, alebo si myslel, toto je úplne gigantický skok, ale nakoniec to nie je, takže hej, toto bude sranda vyliesť, ale wow, teraz som sa krásne rozdal. OK, poďme 300 hore. Hej, kámo, toto dám, akurát asi pôjdem cez hrozne veľa stromov a nevidím mi to, hej, stám sa s vami všetkým, že momentálne narazím do nejakého stromu. Toto je nemožné, hej, aby som prešiel bez toho, aby som narazil do nejakého stromu, ale možno sa mi to aj podarí. Počkaj, áno, presne tak, damn, hej, ja som to vážne prešiel, z toho, aby som narazil, OK, tak dlho mi to nevydržalo. Ale to stále vyšlo na tebe, pretože hovorím, tá hora, nemám štvorkovú, ako je táto RS7, tak sa nemám o čo báť. Minulý rok mi to nevyšlo s mojím Lambom, ale tentokrát s mojou Audiou to vyjde. Počúvate, na tie stromy sú tak otrávne. A zatiaľ, jak sa tak pozerám, no tak toto auto nemá problém s tým, aby vyšplhalo na relatívne čokoľvek. Pozrite sa, ja už tu budem, kámo, ja už som na vrchu. To mi nechci povedať, že tak je, že som sa dostal na vrch. Počkaj, ono sa ešte dá ísť vyššie, tak počkaj, že je vyššie, takto. Aké pohľad stane? Môj Bože, to je strašidelné, to sa ani nechcem dívať. OK, no tak som tu hore, dostal som sa hore z Audi RS7, ale ešte čo ideme urobiť je, že ešte ideme, ale ešte tu vidím, že sa dá ísť vyššie. Prečo nie? Ja tam idem a skúsim vyliezť na tú skalu. Pozrite sa na ten výhľad, ktorý tu je. OK ľudia, takže táto RS7 reálne zvládla všetky challenge, ktoré som jej dal zatiaľ v tejto hre. Keby to bol úplne najrealistickejší zážitok z môjho pohľadu, z môjho auta, tak to asi veľmi nie. Ono celkovo táto hra veľmi asi realistická nie, ale tak čo už. Ľudia, ja som rád, že ste si toto video pozreli, keď chcete ďalšiu Forzu, napíšte mi napady do komentárov. Ďakujem ešte raz veľmi pekne Jakubovi a Erikovi za tú